Dobrý deň prajem. Dnes si predstavíme úplne novú modelovú radu od značky Armitec, a to konkrétne modelová rada Prime. Armitec je možné zakúpiť si priamo na stránke Armitec.sk alebo Armitec.cz. Je to obchod zameraný výlučne na značku Armitec, svietidlo značky Armitec. Tu sú všetky svietidlá modelovej rady Prime. Výrobca sa s tým v podstate pohral a urobil na všetky typy akumulátorov najpoužívanejších tieto svietidlá, a tuto máme na Prime C1. Funguje na jednu CR-ku alebo RCR-ku. To je vlastne najmenší model. Potom tu máme model Prime A1, ten funguje na klasickú tužkovú baterku alebo lionovú tužkovú baterku, s ktorou samozrejme podá ďaleko vyšší výkon. Najvýkonnejšia modelová rada, a to Prime C2. Tu je jeden rozdiel. Toto je Prime C2 Pro. Urobíme detailnejší záber. A Prime C2 bez názvu Pro. Tu nie je nič. Je tam najväčší rozdiel v tom, že verzia Pro, ako každá z tejto modelovej rady Prime, má magnetické víčko, ktoré vlastne môžete uchytiť na ktorýkoľvek kovový predmet. Táto verzia je samozrejme aj drahšia ako obyčajná verzia. A veľký rozdiel je aj v tom, že klasická verzia bez tohto slovíčka Pro nemá toľko funkcií, má menej funkcií. Posledná rada je tu Prime A2. Tá funguje vlastne na dve tužkové baterky. A takisto ako pri každej verzii, Pro verzia má magnetické víčko, obyčajná verzia magnetické víčko nemá. Ešte je tam jeden rozdiel. A to konkrétne v balení. Výrobca pridáva vlastne k svietidlu púzdro, klip na opasok, náhradné tesnenia. Toto patrí k verzii obyčajnej bez slovíčka Pro. Verzia Pro má pribalený aj zelenú šnúrku na zápästie. Pribalenú. Prejdeme k ovládaniu. Predvedieme si to na modeloch C2. Začneme základnou verziou C2. Klasické zapnutie, tlačidlo pod reflektorom. Výkon je extrémny, má to až 1200 lumenov. Ak chcete zvoliť iný režim, stačí podržať vypínač a automaticky sa vám menia režimy. Tu sa menia 3 režimy základné.
ale keď z vypnutého stavu podržíte vypínač, tak sa zapne tento super slabúčký režim, ktorý má úplne minimálnu spotrebu a vďaka tomu má extrémne dlhú životnosť, teda výdrž. Ako náhle však podržím tlačidlo, začne sa to meniť na silnejšie a silnejšie režimy. Rýchlým dvojklikom, dám slabší režim, aby to bolo lepšie vidieť, zapnete turbo režim, ktorý ide na maximálny výkon 1200 lumenov. To je všetko, čo obsahuje Prime C2, verzia nie Pro. A teraz k verzii Pro. Tá sa ovláda, teraz bol nastavený turbo režim, tiež 1200 lumenov. Ako náhle podržím, opäť sa tam prepínajú 3 základné režimy. Ale pri verzii Pro sa zapína turbo režim 3 klikmi, nie rýchlým dvojklikom. Čiže raz, dva, 3 a vtedy sa zapne turbo režim. Takisto môžem zapnúť super slabý režim, ktorý vydrží extrémne dlho, niekoľko dní v kuse, alebo až týždňov vlastne, respektíve mesiacov. Vzhľadom na ten výkon to musí vydržať naozaj niekoľko mesiacov v kuse. Samozrejme pri použití jedného veľkého akumulátora, ktorý sa označuje 18650. Napríklad takto to vyzerá. Armitec však má aj svoje vlastné akumulátory 3400 za veľmi priateľnú cenu. Prejdeme ešte k ovládaniu verzie Pro modelovej rady Prime C2. Čiže podržíme. Tentokrát sa nám tu zapínajú ale len 3 slabé režimy. Ak chceme prepnúť na ďalšie 3 silnejšie režimy, treba dvojklik rýchly, čiže dvakrát rýchlo po sebe kliknúť. Teraz som sa dostal do silnejších režimov, zás len podržím tlačidlo a prepínajú sa mi dookola 3 silnejšie režimy. Je to veľmi jednoduché. Ako náhle však chcem zapnúť turbo režim, vyskúšame ho zapnúť z tých úplne najslabších. Čiže z týchto najslabších režimov. Rýchly trojklik, raz, dva, 3 a máme tu turbo režim. A to je na dnes všetko. Ďakujem.